Čaká nás prvé ligové kolo novej sezóny a bude to samozrejme špecifický zápas. Košice sa po mnohých rokoch vracajú do ligy, bude plný štadión, veľká emócia v tom zápase určite, takže aké sú vaše očakávania, ako je pripravený tým? Je fajn, že sa Košice vracajú do ligy. Vždy tie debaty, pokiaľ v tej lige boli dlho, myslím, že už niekoľko rokov neboli, tak boli o tom, že chýbajú proste v tej súťaži aj hlavne kvôli tej tradícii, ktorá tam je, kvôli tomu, že sa tam roky hrával dlhý a dobrý futbal. Takže určite to tej lige prospeje. Samozrejme vieme, že nás čaká nováčik, ale v podstate z pohľadu tej histórie si myslím, že to nie je mužstvo, od ktorého môžeme očakávať to, že nejakým spôsobom a bude to pre ňa niečo nové. Vieme, že v rade majú veľa skúsených hráčov, to mužstvo zaslúžene postúpilo z tej druhej ligy a určite sa na jednej strane tešíme, pretože verím, že sa bude ten zápas hrať v skvelej atmosfére, a na druhej strane tá návšteva, ktorá sa očakáva, to určite dá domácim úplne iný impuls, možno ak to bude v iných zápasoch, takže sa musíme pripraviť aj na to, že domáci určite nebudú hrať na 100%, ale možno sa budú snažiť ešte podať lepší výkon ako tie ich maximálne vzhľadom tej podpore tých divákov, takže musíme sa veľmi zodpovedne pripraviť a samozrejme chceme všetko urobiť preto, aby ten zápas pre nás dopadol dobre a určite s cieľom toho, aby sme získali všetky 3 body aj napriek tomu, že to určite zápas jednoduchý nebude. Dobrá správa je, že Kúco sa vracia v porovnaní s predchádzajúcimi 2 zápasmi, takže to je určite pomoc. Tak samozrejme vždy, ako sme sa bavili o tom, že každý dobre fyzicky pripravený hráč je v takomto náročnom programe a kalendári, akým momentálne prechádzame tým, že samozrejme, tak jak si spomenul, aj jednak tie extrémne podmienky, ktoré boli v Bosne, aj to, že sa začínajú v podstate už anglické týždne, takže preto to sme radi, že Kuco bude k dispozícii a dá sa len súhlasiť. Ja si myslím, že nie je to nič neobvyklé, už sa o tom bavíme. A 2 roky, pokiaľ hráme v takomto rytme, že tá rotácia vždy bude a ona musí byť a práve preto my máme v kadri len 10-12 hráčov, ale je tu 20-22 a ty každý z nich musí takisto opravdiť tú svoju prítomnosť v klube a hlavne v klube v tom, ktorý má takéto ambície, takže určite budú zmeny v zostave a uvidíme, dnes máme ešte a posledný tréning pred zápasový, takže budeme aj vychádzať z toho, v akom stave sú hráči, ktorí hrali od začiatku a v Mostare, takže toto bude cieľ aj tej dnešnej tréningovej jednotky poslednej pred tým zápasom. V minulej sezóne sa stalo, že 2 nováčikovia Podbrezová a Banská Bystrica to dotiahli až do hornej šestky. Očakávate, že Košice by mohli byť teraz takýmto prípadom, pretože aj tie posily, ktoré priniesli, tak myslím si, na ich pomery na nováčika sú veľmi slušné. Môžu byť, akože dá sa to očakávať, pretože jednak, ako som spomínal, myslím si, že majú skúsené mužstvo, majú veľmi zaujímavých hráčov a si to aj sám spomenul, že si myslím, že urobili veľmi zaujímavé transfery. A takže kľudne môžu byť, bude podstatné, ako budú tí hráči hladní. A ja si myslím, že pravdepodobne ten postup dá ten prvý rok tým Košiciam úplne inú tú emóciu. Budú v podstate súčasťou tej elity na Slovensku, budú mať veľa dobrých zápasov, takže pokiaľ tí hráči si myslím, že ostanú hladní a určite aj ten hlad divákov, podporou, ktorí budú chodiť na štadión v Košiciach, im kľudne môže zabezpečovať to, že môžu byť určite hlavne v tom domácom prostredí nepríjemní a superom pre každého. Samozrejme, fanúšikov nepríjemne zasiahla informácia o Vladovi Vajsovi mladšom tesne pred zápasom v Mostare. Tak ako je momentálne na tom, či už teda pomaličky trénuje, alebo teda aký jeho stav? Bohužiaľ, Vlado dostal výrozu a lekári robili všetko preto, aby bol k dispozícii, ale proste ten organizmus bol proti, takže je dobré, je potešiteľné to, že Vlado sa má lepšie, že sa ten stav nezhoršoval, takže uvidíme, ale reálne poviem asi to, že skôr to vyzerá na to, že bude k dispozícii až na ten zápas v útorok, ako teraz, ale uvidíme. Dnes by mal začať s nami ľahšie trénovať, takže uvidíme, v akom to bude stave a podľa tej reakcie sa aj budeme rozhodovať. My len nesmieme dopustiť na to, aby sa ten zápas nejakým spôsobom roztrhal, aby bol proste veľmi otvorený, takže vždy sa očakáva to, že aj tie skúsenosti, ktoré budú na ihrisku, práve zavedzia tomu, aby sme zápas mali viac pod kontrolou, takže toto bude zajtra už je dôležité. V predchádzajúcich 2 zápasoch sme udržali aj čisté konto, takže to je tiež dobrá platforma, asi na ktorej sa dá stavať pred týmto zápasom taktiež.
Tak vždy je to ale aj vec toho, že je to v podstate výsledok nielen tej obrany, ale aj tej defenzívnej činnosti toho mužstva. Tak jak spomíname to, že vždy je fajn, keď tá obrana dáva tomu mužstvu určitú takú istotu a samozrejme hlavne v zápasoch, kedy jednak si možno nevypracujete tak veľa šancí, nie zas každý zápas ten útok zabere tak, aby dal 3-4 góly, takže vtedy je práve dôležitosť toho, aby tá defenzívna fáza dobre fungovala, takže sme radi za to, že v určitých momentoch, aj keď si spomenul možno aj ten posledný zápas, kde pred koncom sme čelili strašne veľa nepríjemným centrom, ale tí chalani si počas toho zápasu veľmi dobre postražili tie priestory, takže z tohto pohľadu určite je to dôležité. Ja si myslím, že takisto to bude dôležité zajtra, akým spôsobom budeme vzadu fungovať a akým spôsobom budeme zozadu vychádzať smerom do útoku.